Čauko priatelia, tu je zase Marek, zdravím vás z prekrásnej Nikaragui. Dneska som sa rozhodol spraviť také špontánne video na tému, aký bohatý my vlastne už sme, teda myslím moja rodinka, a ako si tu vlastne takto žijeme, ako si to všetko môžem dovoliť a prečo môžem tuto na tomto videu takto oficiálne povedať, že sme veľmi bohatá rodinka, ale to všetko hneď po tomto intre. Ako prvé by som dodal na začiatku tohto videa, že moje alebo naše absolútne bohatstvo je poprvé, že sme zdraví, to je samozrejme. Po druhé by som povedal, že moje najväčšie bohatstvo, že mám takú rodinu, akú mám. Moje 4 deti, s ktorými môžeš jednoducho špontánne veci robiť. My sa koľko razy cez noc rozhodneme ísť vycestovať do nejakej inej krajiny. Tí deti nenariekajú, nerobia z toho nejaké divadlo. Deti si už na to tak zvykli, že oni to jednoducho berú ako samozrejmosť. A po druhé, že mám takú ženu, akú mám. Moja žena Anka, tá ma tak nenormálne podporuje vo všetkých veciach. A my sme si jednoducho všetko rozdelili tak ako veľký tím. A my ťaháme všetci, ako sa povie, za jeden provaz, ako sa povie. A to je pre mňa nenormálne veľké bohatstvo, to je celkom na vrchnom popredí, na prvom mieste, OK? Ďalej by som povedal, keď žijete v takej krajine ako my napríklad, v Nikarague. Tuto vidíte, jednoducho Nikaragua patrí k takým chudobnejším krajinám v Strednej Amerike. Keď idete napríklad cez centrum, vidíte, všetko je super, čisté, obchody, reštaurácie, všetko je tip-top, ale idete pár uličiek ďalej, vidíte jednoducho nenormálnu chudobu. Nenormálnou chudobou vidíte to, že tí ľudia tam spia na domoch, spia na ulici, malé deti prídu žobrať, keď ste vonku niekde v nejakej reštaurácii a spýtajú, či by ste im dali aspoň niečo na jedenie. Alebo tí ľudia spávajú v odpadkoch, alebo len v takých chátrčiach, čo majú len takú železnú strechu, papierové steny. Čiže rozumiete, že vlastne vy ste bohatí, keby ste sa porovnali s týmito ľuďmi tu napríklad v Strednej Amerike, pretože veľa ľudí v živote len narieka a porovnávajú sa s tými ľuďmi, čo sú bohatí, čo majú domy, paláce a neviem čo. Ale tam tu vonku je milióny ľudí, ktorí by si to radi s tebou vymenili. Lebo veľa ľudí je nevďačný a stále len chcejú byť viac a viac a viac, ale keby si len raz v živote videl týchto ľudí, alebo tieto deti, čo tu chodia žobrať, a čo tu spia vonku, či je jedno, či je teplo, či je dážď, alebo čo, a tí ľudia nemajú ani nič na jedenie, tak by si asi nehovoril už viacej v živote, že ti není dobré, ale už by si viacej nenariekal a by si jednoducho celkom iný pohľad mal na ten život. A my sme jednoducho v porovnaní s týmito ľuďmi jednoducho bohatí. My sme bohatí aj z toho hľadiska, že my tým ľuďom tu jednoducho aj pomáhame. My ideme niekedy na nákupy, nakúpim plné tašky nejakých potravín, a potom to rozdeľujeme týmto chudobným ľuďom, alebo dokonca sme už niektorých pozvali aj do reštaurácie. A není toto bohatstvo? Není toto bohatstvo, že ja som na tej strane, ktorá radšej dá, a nie tá, ktorá radšej bere, a ktorá je na tej strane, že musí chodiť žobrať, alebo není som ja bohatý z toho dôvodu, že ja nemusím moje deti posielať žobrať, aby sme vôbec mali niečo pod zub. Samozrejme, že máme milióny ľudí, ktorí sa majú lepšie ako ty alebo ako ja, ale sú stovky milióny ľudí, ktorí by si radi s tebou vymenili a ktorí by radi len jeden deň tak prežili, ako ty prežívaš každý deň. Alebo by radi išli aj pondelok do roboty, kde sa väčšina ľudí sťažuje a dneska zase do roboty a čo, ale aspoň si môžeš dovoliť kúpiť možno niečo na jedenie. Tento človek nemá ani robotu a nemá ani nič na jedenie. A ja musím povedať, že my sme aj bohatí tým, že my sme jednoducho zmenili kompletne naše myslenie. Tu sa stali nejaké také veci v mojej rodine a asi pred 2 rokmi a tu sme jednoducho sa rozhodli kompletne zmeniť náš horizont, naše myslenie a toto bolo nenormálne naše bohatstvo. Ja musím povedať, že toto je pre mňa alebo pre nás viacej hodné, ako keby som vyhral v lote alebo na športke, pretože toto myslenie, keby som nemal, ale mal by som tú výhru v športke alebo v lote, tak to není to isté. A ja si jednoducho už pol roka cestujem po Strednej Amerike, lepšie povedané my. Tí prví 3 mesiace v Paname sme žili v 100-metrovom, v jednom apartmáne, čo má 100 m štvorcových s veľkým bazénom, priamo pri pláži, blízko mora. Potom po týchto 3 mesiacoch sme išli do Kostariky, tam sme si tiež na pekných apartmánoch žili. Není toto jedno bohatstvo, ale toto bohatstvo začalo už tým, že my sme zmenili náš horizont a naše myslenie. Tiež neprišlo nič len tak jednoducho. My sme sa ale jednoducho rozhodli a toto je už bohatstvo, že ty sa rozhodneš v tvojom živote niečo zmeniť a nie sa len ľutovať celý život alebo čakať, že niekto príde a za teba niečo spraví. Nie, nikto nepríde. Ty si musíš vyhrnúť tie rukavy a ty musíš pre to urobiť. Ty musíš pre tvoje šťastie
niečo urobiť, alebo preto, aby si rozšírili trošku tvoj horizont a nikto za tebou nepríde a ti neposkytne 1 000 000 eur a povie tu, že si slobodne. Čiže toto je pre mňa jednoducho number one, toto je pre mňa to bohatstvo, že my sme sa jednoducho rozhodli ísť našou cestou a nie je to cestou, kde len nasleduješ celý život a si necháš len celý čas rozkazovať a od niekoho jednoducho ukazovať, že toto je len tá cesta. Nie, toto je pre nás jednoducho absolútne bohatstvo, že my sme na tejto strane, kde sme teraz a nie sme na tej strane, kde sú tí chudobní ľudia, alebo sme není na tej strane tých ľudí, čo jednoducho majú takýto horizont a nie takýto, taký rozšírený a jednoducho celý život len nasledujú jak také ovce. A preto by som rád jednoducho povedal, že každý si je strojcom vlastného šťastia. A keď mi niekto povie, že ty si mal len šťastie, nie, ja som nemal len šťastie, my sme sa jednoducho rozhodli v živote niečo zmeniť, my sme sa rozhodli s našou vlastnou cestou a ja by som za nič na svete už nemenil náš život za ten starý život, čo som mal predtým. Pretože keď raz vyskúšať si takto slobodne, nezávislo žiť a jednoducho tak, ako si to ty každý deň spravíš, ale ako si to ty každý deň rozhodneš, my si cestujeme, my si robíme výlety. Ja nemám žiadneho šéfa, kto mi povie, že mám 5 týždňov len dovolenku v roku, alebo ja nemusím aj teraz, napríklad pred pár dňami boli Vianoce, ja nemusím len tieto 2 týždne, kde väčšina ľudí má dovolenku, si žiť jednoducho ako slobodne a s tou rodinkou spolu. Ja si chcem si žiť celý život takto slobodne a nemusím obdarúvať niekoho len na Vianoce. Ja sa snažím tých ľudí, čo potrebujú nejakú pomoc, obdarúvať celý rok a ja som už toľko peňazí aj s rodinkou, aj s mojou ženou pomínal za to, že sme niektorým ľuďom pomohli. Pre mňa sú Vianoce aj to, alebo jednoducho výhra v lote, už to keď mi ľudia povedia, že sa jednoducho tým, že si pozerajú moje videá, alebo tým, že som im nejako pomohol rozšíriť trošku horizont, alebo pomohli s nejakou inou cestou, to je už pre mňa jednoducho výhra v lote, alebo jednoducho výhra v športke. Toto je pre mňa to bohatstvo. A keď ja mám takú super rodinku, s ktorou si ja môžeme takto napredovať a vidieť takéto prekrásne krajiny, tak to je jednoducho pre mňa bohatstvo. Lebo väčšina ľudí ani nevidia, aké bohatstvo má, alebo ani nevidia, že vlastne ako sa dá k takémuto bohatstvu napredovať. A to, že ja ešte možno nemám milióny, to mi absolútne nevadí, pretože ja viem, že tieto milióny ku mne prídu. Keď zmeníte jednoducho vaše myslenie. Ja som toho názoru, že čím viacej ľuďom ty pomôžeš na tvojej ceste, tým viacej sa ti dostane aj naspäť. To je jednoducho tak. A či to tomu niekto verí alebo nie, mne je to jednoducho jedno. My sme sa rozhodli napredovať len pozitívne, sa stretávať len s pozitívnymi ľuďmi, s týmito negatívnymi požieračmi energie, tým absolútne už nezaujímajú. My sme sa rozhodli s našou cestou. Kto chce od nás nejakú pomoc, tomu samozrejme radi pomôžeme. A to je jednoducho naša cesta a rád by som týmto videom jednoducho aj ukázal, že v živote nemusíš mať milióny, aby si bol šťastný, nemusí mať bohatstva, paláce, vily. Ja som napríklad, alebo my nevlastníme žiadne domy, žiadne paláce, ja nemám ani auto, nič, my sme len jednoducho predali predtým, ako sme sa vysťahovali naše staré auto, to sme mali akurát tak na letenky a $3000 som mal rezervu. Rozumieš, $3000 som mal rezervu a so 4 deťmi sme vycestovali do cudzej krajiny. A my sme nevedeli tiež, čo na nás čaká, ale my sme vedeli že jedno, čo príde, to bude pozitívne a čaká len ozaj to dobre na nás a presne aj tak bolo. My sme sa dá povedať takí internetoví nomádi, čiže my sme investovali predtým, ako sme vycestovali do Strednej Ameriky, do internetového biznesu. Tomu som sa dostal cez môjho dobrého kamaráta Robert, zdravím ťa. A my sme jednoducho si verili, že sa nám v tomto internetovom biznise zadarí. Prečo internetový biznis? Pretože sme chceli jednoducho pracovať slobodne a nezávisle. A ja nemám žiadneho šéfa nad sebou, ja nemám nikoho, kto mi povie tu a tam musíš ísť do roboty, alebo tu a tam máš dovolenku. A ja sa stretávam a pracujem s ľuďmi, s ktorými ja chcem, s ktorými ja sa rozhodnem spolupracovať. Rozumieš, že toto je tá veľká výhoda. V dnešnej dobe je ten problém u veľa ľudí, že keď im povieš jednoducho o nejakej inej ceste, o nejakom inom biznise, oni ničomu neveria, tí ľudí sa radšej držia tej svojej cesty, pretože oni si myslia, že tam majú len tie istoty. Dnešnú 100% istotu v dnešnom živote nemáš nikde. A ja som sa rozhodol radšej v mojom živote niečo zmeniť, alebo v našom živote niečo zmeniť, ako celý život len niečo robiť, alebo nasledovať niekoho, alebo niečo, čo ma nerobí šťastným. Rozumieš, toto je jednoducho to bohatstvo, ale musí sa jednoducho spraviť ten prvý krok a to je jednoducho to najdôležitejšie. A nie celý život len nariekať a hento nemôžem a toto nemôžem a čo keď zmením robotu, bude horšie a bla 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 a čo keď bude lepšie a čo keď sa ti zadarí a čo keď je to práve toto, tá tvoja šanca niečo v tvojom živote zmeniť. Čiže jednoducho prestať už konečne takto stále mysleť len tak
Pre mňa to je jak také chudobné myslenie. Treba sa jednoducho otvoriť svoju myseľ a začať jednoducho pozitívne uvažovať a nie všetko vidí len čierne a všetko je len negatívne. Čiže to som chcel jednoducho s dnešným videom povedať, že ja som jednoducho, toto je jednoducho moje bohatstvo, že my si takto slobodne žijeme, že my si takto napredujeme, my si môžeme žiť napríklad teraz posledný mesiac, my sme si predtým vždy mali apartmány s veľkou, komplete zariadenou kuchyňou a sme si jednoducho želali, že by nebolo zle ten ďalší mesiac možno už v nejakom hoteli, kde máme aspoň raňajky. Ja som teraz v hoteli, aj s raňajkami, rozumieš? Ja som to tak vyslal jednoducho navonok, my sme si to jednoducho tak želali, už teraz žijeme v hoteli a možno na budúci mesiac budem tiež v hoteli. A po druhé, že si jednoducho tak slobodne môžeš vycestovať. Nám sa jednoducho tak zadarilo, aj v tom internete, že my si napríklad na budúci mesiac, deti by chceli ísť do Mexika, moja ženuška a ja by som chcel tiež aj do Mexika, ale možno aj do Ameriky. Čiže rozumieš, že my si možno na budúci mesiac už zase ideme ďalej. Boli sme v Paname 3 mesiace, v Kostarike, v Nikarague, na budúci mesiac sme možno v Mexiku alebo v USA. Potom pojem naspäť do Európy, trošku rodinku pozrieť, potom chcem zase vycestovať. Ja chcem jednoducho aj s rodinkou spoznať svet. Ja chcem jednoducho žiť celý život tak, ako si to ja predstavujem. Ja nechcem začať žiť až o 30 rokov, keď splatím môj kredit alebo môj úver, alebo čo ja chcem teraz žiť. Už som to 100 razy povedal, nikto nemá garanciu na zajtrajšok, tak na čo ja budem stále čakať? Prečo celý život niečomu neveriť? Prečo sa jednoducho neodhodlať niečo v svojom živote zmeniť? Čiže to som chcel jednoducho, to bol taký bočap, by som povedal, s týmto videom. Dúfam, že sa ti to video páčilo, dúfam, že trošku niektorých to video naštartovalo, alebo že pomohlo rozšíriť trošku tvoj horizont, čiže želám ti ešte pekný deň, ja si idem ešte za mojou rodinkou, ty sú v hoteli, možno ešte dneska pôjdeme niekde spraviť nejaký výlet, čiže maj sa pekne, tvoja Padmam rodinka, maj sa, čauko.